Letné prázdniny sú za dverami. Okrem slnka, vody a zábavy však prinášajú so sebou aj starosti pre rodičov. Kam s deťmi? To je otázka, ktorú si pracujúci rodičia kladú každý rok. Mestská časť Rača má riešenie. Ani tí najlepší starí rodičia nevládzu opatrovať svoje vnúčence celé 2 mesiace. A ani rodičia si nemôžu v práci zobrať 2-mesačnú dovolenku. Každý rok teda pred letom nastáva v rodinách vymýšľanie rôznych kombinácií, ako a komu dať deti, aby si na jednej strane užili milované prázdniny a na strane druhej bolo o nich dobre postarané. Mestská časť Rača ponúka rodičom v priebehu letných mesiacov projekt tzv. Náhradných škôlok. Počas leta naša mestská časť, keďže je zriaďovateľom 7 materských škôl, zabezpečujeme letnú prevádzku aj v mesiacoch júl a august. Už asi posledné 3 roky zabezpečujeme celé letné obdobie, pretože zo zákona nám vyplýva, že najmenej 3 týždne môžu byť škôlky zavreté a v tomto období vlastne škôlky čistia, dezinfikujú a pripravujú vlastne prevádzku na nasledujúci školský rok. Kedy a do ktorej škôlky môžete deti na leto prihlásiť, informuje prehľadná tabuľka a kompletný infoservis, ktorý možno nájsť na webovej stránke každej račianskej materskej školy. Na našej webovej stránke www.raca.sk nájdete aj priečinok, kde je vyznačená prevádzka počas leta 2012 naše náhradné škôlky. V mesiaci júl je materská škôlka Ciprichová a v mesiaci posledný týždeň júlu začína materská škôlka Tbiliska. Poplatok za pobyt dieťaťa v náhradnej škôlke nemusí rodičov strašiť. Tie náhradné škôlky idú presne režimom školného ako počas štandardného školského roku. Keďže rodičia do práce chodiť musia, či letné prázdniny sú alebo nie, využiť na pár dní náhradné škôlky bude pravdepodobne veľmi vítaná možnosť. Vyťažené určite sú a fungujeme na základe záväzných prihlášok, kde zákonní zástupcovia záväzným vlastne súhlasom, ktorí podpíšu tie záväzné prihlášky, spečatia, že teda chcú svoje dieťa umiestniť v niektorej náhradnej škôlke, ale realita je taká, že ten počet sa znižuje. Tak možno flexibilne reagujú na nejaké letné ponuky, v čase letných prázdnin strávia spolu s deťmi tie dovolenky, lebo povedzme si, že kedy inokedy ako cez tie letné prázdniny majú rodičia so svojimi deťmi tráviť čas. Väčšina rodičov považuje náhradné škôlky za výbornú možnosť alebo jednu z možností, ako si pomôcť opaterov dieťaťa počas leta, no zároveň sa každý z nich teší, že si prázdniny so svojimi ratolestiami aj užijú. Určite je to výborná pomoc pre rodičov, ktorí nevedia, ako vykryť 2 mesiace letných prázdnin a teda nemajú príliš dovolenky na zvyš. No neviem, my túto možnosť nevyužijeme, nakoľko chceme tráviť prázdniny ako rodina a máme kopec dovolenky a kopec času.